Vitajte v ďalšom dieli Different Car Show. Dnes bude hlavným hrdinom BMW X5 X30D. Aby ste neboli rušení stálym rozprávaním o aute, pripravili sme si pre vás zábery, ktorými sa auto predstaví aj samo. Na začiatku sme navštívili majestátne Tatry a neskôr uvidíte aj zaujímavé v úvodzovkách porovnanie mestského SUV, ktorým X5 rozhodne je, s čistokrvným offroadom. Takže sme v obchodnom centre v Poprade. Toto je Luky, majiteľ Different Car Services. No a keďže BMW X5 by malo zastaviť pred objektom, normálne takzvané núdzové brzdenie, tak sme sa rozhodli, že keďže sa nechcem nechať zraziť, ideme sem a vybereme si niekoho, koho budeme môcť zraziť a až tak nám to nebude vadiť. Tu som zobral toto. Hej, aby som to zobral a do toho, rovno to vyskúšame, poďme to zaplatiť a vyskúšame, či auto reálne zabrzdí pred takýmto stojacím objektom. Dobrý deň. Dobre. Koľko to bude? No ukážte, čo máte. No, Akub máme vybavený. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Za čo? Môžem ešte poprosiť? Áno. Môžete byť na ne, prosím vás, milí. Postaráme sa najlepšie, ďakujem, ako budeme môcť. Ďakujem. Ďakujeme, Rotic City. Budeme mierni. Rozjebajú. Víš, až teraz zabrzdil, sám. Počkaj ma, ale toto nám nevadí, vieš prečo? Lebo my tam môžeme dať, že BMW tvrdí, že pri každej kolízii proste auto dokáže zastaviť, hej, ale proste asi očividne vidíte, že netreba sa na tento systém vždy spoliehať. No aj takto to dáme. OK, možno nie všetko vždy vyšlo na prvú. Prišiel čas aj na výzvy. O čo išlo v prvej, vám povie jedna z aktériek. Vyskúšali sme si, ako sa dá namaľovať aj za skutočne neobvyklé situácie. A ako to celé dopadlo, už zhodnote sami. Ak vám niekedy napadlo, aké to je vypiť si aj nie v úplne ideálnom teréne, už nad tým nemusíte premýšľať. Skúsili sme to za vás. Počkaj, ja bez brzdy nepijem. A to určite nemáš, takže som pohode. Tak pohode, ako mám to za stream. No. Aby chiara nebola len za mestskú paničku, tak som sa vyšplhala aj na offroadové auto. Zážitok to rozhodne bol, len čo tá cesta dole. Ja som celkom nohu. No len čo, vieš, čo s tou nohou? Viac sa toto, neboj sa. Teraz čo? Daj mi obytko. No, pusť! No, nepušť! Po
náročnom dni v teréne prišiel konečne čas na gastronomický zážitok v srdci hlavného mesta. Autá sme tentokrát využili ako kuchyňu a jedáleň, čož len počiarkuje ich všestrannosť. Úlohy boli presne rozdelené na šéfkuchára a oheňmajstra. Nuž, a už nám neostáva nič iné, iba popriať si dobrú chuť a rozlúčiť sa. Tak teda dovidenia pri ďalšom dieli Different Car Show.